Nemusíš vydržať, stačí sa vedieť vrátiť. Január má zvláštnu energiu. Nie je takú, že by si chcela zmeniť celý svoj život, skôr takú, že máš chuť sa o seba začať trochu viac starať. Začneš zdravšie jesť, viac sa hýbať alebo spevňovať telo, viac čítať a menej scrollovať, možno sa učiť nový jazyk. Pár dní ide všetko ľahko, cítiš príval energie. A potom na pár dní prestaneš. Nie preto, že by si nechcela pokračovať, ale preto, že sa udeje život. Príde únava, povinnosti, realita. A na teba zrazu neostane čas. A namiesto pokojného návratu k niečomu, čo ti robilo dobre, príde vina. A práve tá často spôsobí, že sa k svojmu novému návyku už tak ľahko nevrátiš. Ak chceš, spomeň si na jednu vec, ktorú si kedysi robila pre seba a potom si s ňou prestala. Nemusíš ju znovu začať. Nemusíš sa k nej naplno vracať. Len si všimni, aký je to pocit, keď si uvedomíš, že návrat nemusí byť nový štart. Môže to byť len plynulé pokračovanie. Bez ohľadu na to, koľko času medzi tým prešlo. Jedna otázka pre seba. Čo by sa zmenilo, keby som si dovolila vrácať sa k sebe bez pocitu zlyhania? Rok pre seba nie je o tom, že vydržíš celý január. Je o tom, že sa máš kam vrátiť, keď prestaneš. Nie je to plán ani výzva. Je to priestor, ku ktorému sa môžeš kedykoľvek vrátiť počas celého roka. Viac na akademiakrasy.sk.